a srdečne vás chceme pozvať na rodinné športové podujatie, taký bežecký festival. Takto krásne sa to volá Mesto v pohybe. A my, Rádio Wow, budeme pri tom. Znie to možno tak neuveriteľne, že práve my dvaja vás pozývame na takéto niečo, ale budeme tam s vami, dokonca tam máme mať postavenú aj štafetu alebo niečo podobné. Postavíme štafetu a urobíme v Rádio Wow. Nie len, že vám budeme prinášať informácie, ale aj postavíme štafetu z vás a verím, že Rádio Wow sa umiestni na úžasných priečkách. Registrujte sa tu, tešíme sa na vás na bežeckom festivale Mesto v pohybe aj s Rádiom Wow. Ahoj.